Dve z vecí, ktoré v tomto prejave zazneli, by som chcel vážne okomentovať len za seba, ale aj za SDKU DS. To prvé je, že je správne, že pán Schulz uznal, že Slovensko prinieslo obrovské obete preto, aby sme mali spoločnú európsku menu. Áno, je to tak, Slovensko ako jeden z posledných, ktorí prišli k tomuto projektu, Slovensko ako krajina, ktorá bez zbytku plnila všetky maastrichtské kritériá, Slovensko ako krajina, ktorá bola vzorová, čo sa týka konsolidácie, je vzorová, je krajina, ktorá naozaj solidárne prispieva aj tým bohatším, aby sme tú svoju tvrdú menu v peňaženke mali, aby sme ochránili úspory ľudí, aby ľudia naozaj si boli istí, že mena nepadne. Toto považujem za správne. Ale musím sa veľmi ostro ohradiť voči tej časti prejavu, ktorá bola založená na tom, že treba veľký európsky rozpočet a za tento veľký európsky rozpočet dostane aj Slovensko budúcu prosperitu. Je to v obrovskom a príkrom rozpore s realitou. Preto, lebo posledné vlády, ak niekedy dokázali urobiť hospodársky rast, ak niekedy dokázali tvoriť pracovné miesta, tak ich dokázali len tým, že tvorili tu na Slovensku príslušné zákony. Úplne najviac ma zarazila tá časť, ktorá hovorila, že 17 národných vlád je akousi prekážkou hospodárskeho rozvoja. Náš názor je úplne jasný. Ako náhle sa vzdáme daňovej politiky, ako náhle sa vzdáme odvodovej politiky, ako náhle sa vzdáme tvorby podnikateľského prostredia, tvorby vlastných zákonov, ktoré umožňujú ľudí zamestnávať, ktoré umožňujú ľuďom zarábať, tak v tom momente budeme naozaj neslobodní a budeme odkázaní na nejaké milodary z Bruselu. Toto určite nebude naša politika. Všetko to, čo môže tvoriť pracovné miesta, všetko to, čo môže tvoriť hospodársky rast, je naša jediná šanca nielen v čase krízy, ale aj pre celú budúcnosť, či v Európskej únii, alebo koniec koncov v rámci celého sveta. Táto idea je absolútne nepochopiteľná, zaznela na pôde Národnej rady a myslím si, že v príkrom rozpore nielen všetkých stredopravých strán, ale aj podstatné časti toho, čo doteraz robili socialisti. Veľmi sa čudujem, že sa voči tomu nikto neohradil a myslím si, že takúto diskusiu budeme musieť veľmi rýchlo zapsovať, či na úrovni predsedov parlamentných strán, alebo koniec koncov tu v parlamente, či sme ochotní obetovať to, že Slovensko bude mať vlastnú vládu za to, že dostaneme nejaké eurofondy prislúbené z Bruselu. Ja hovorím úplne jasné a rázne nie. To, ako vyzerajú dane, to, ako vyzerá u nás zákonník práce, to, ako vyzerá u nás odvody, musí zostať tu na Slovensku bezpodmienečne. To nemá so s ochranou meny nič spoločného. Za menu sme sa postavili a krvavo zaplatili a stojíme za spoločnou menou euro, ale aby sme sa zdávali to, čo umožní vytvárať pracovné miesta a vôbec prosperitu našich detí, to si neviem naozaj predstaviť.